Ahojte, v dnešnom videu si ukážeme dva veľmi známe nástroje na vzdialené pripojenie k serverom. Zabezpečený prístup k príkazovému interpretovaču, anglicky Secure Shell, skrátka SSH, je v informatike počítačový program, ako aj súvisiaci sieťový protokol, určený na prihlasovanie a vykonávanie príkazov na vzdialenom počítači v počítačovej sieti. My si ukážeme dva najznámejšie, a to PuTTY a KITTY. Ešte predtým, než začneme, je dôležité si uvedomiť jednu vec. PuTTY a KITTY sú pre prácu so servermi asi tak dôležité ako abeceda pre čítanie. Bez nej sa jednoducho nepohnete. Ak chcete spravovať Linux, Raspberry Pi, NAS alebo vzdialený počítač, prípadne server, bez SSH a týchto nástrojov to jednoducho nepôjde. Budeme ich používať v každom ďalšom videu, či už pri inštalácii softvéru, konfigurácii systému alebo riešení problémov. Takže ak toto preskočíte, v ďalších videách sa nepohneme ani o krok. Preto začíname práve tu, od úplných základov pomaly a zrozumiteľne. Čo je PuTTY? PuTTY je jednoduchý, ale veľmi spoľahlivý program pre Windows, ktorý slúži na pripojenie k vzdialenému zariadeniu cez SSH. Najčastejšie sa používa na prihlásenie na Linux server, správu Raspberry Pi, konfiguráciu routerov, masiek a VPS serverov. Je úplne zadarmo. Čo je KITTY a prečo vôbec existuje? KITTY je v podstate rozšírená verzia PuTTY. Vychádza z PuTTY, ale pridáva funkcie, ktoré v základnom PuTTY buď chýbajú, alebo sú veľmi obmedzené. Napríklad ukladanie hesiel a relácií, automatické prihlásenie, lepšiu prácu s viacerými oknami, viac možností prispôsobenia. PuTTY versus KITTY, pre koho je čo lepšie? Ak ste začiatočník, PuTTY vám úplne stačí, je jednoduchý, prehľadný a robí presne to, čo má. Ak však sa pripájate na viac serverov, nechcete stále dookola vypisovať IP adresy alebo pracujete so servermi denne, KITTY vám ušetrí veľa času. Vo videu si ukážeme inštaláciu PuTTY a KITTY a urobíme prvé SSH pripojenie. Ako prvé prejdeme na stránku, kde je inštalačný program PuTTY. Stiahneme si program PuTTY, čiže ja to budem stiahovať pre systém Windows. Program sa mi stiahol. Teraz prejdeme do zložky, kde máme inštalačný súbor a dvojklikom spustíme inštaláciu. Spustí sa nám inštalačné okno a program nainštalujeme. Klikneme na Next, Next, Install. Tak. A program máme nainštalovaný. Môžeme zatvoriť. Program PuTTY potom nájdeme tu medzi programami. Máme ho tu hore. Takto si ho môžeme presunúť na obrazovku. Tak, máme ho presunutý na obrazovke. Môžeme si ho potom dať ľudne aj na spodnú lištu. Teraz si spustíme samotný program a objaví sa nám takéto okno. No a teraz už len jednoducho klikneme, na ktorý počítač alebo server sa chceme pripojiť. V minulom videu sme si ukazovali, ako nainštalovať Proxmox, tak ja sa prihlásim teraz do notebooku, kde mám nainštalovaný Proxmox. Zadám IP adresu. Otvoriť. Otvorí sa mi takéto okno. Teraz sa prihlásim do počítača, respektíve notebooku, kde mám nainštalovaný môj Proxmox. Čiže zadám prihlasovacie meno,
To bude root a heslo, ktoré sme si dali pri inštalácii. Tak, a sme prihlásení. Ak by sme sa chceli prihlasovať rýchlejšie, tak môžeme tu robiť takto. Zadám IP adresu a tu si nazvem, do ktorého počítača by som sa chcel prihlásiť, takže ja si tam napíšem Proxmox a dám si save, vložiť. A teraz už zatvorím si reláciu, spustím znova. Teraz už keď si kliknem tu, čo mám uložené, tak mi rovno otvorí okno, kde zadám zase prihlasovacie meno a heslo. Ide o to, že nebudem musieť stále vypisovať na novú IP adresu počítača, do ktorého sa chcem prihlásiť. Tak toto by bolo tak v krátkosti všetko. Samozrejme link na zdroj inštalačného programu na PuTTY nechám v popise videa. Ako druhý program si stiahneme program Kitty. Link na stránku, kde si môžete program stiahnuť, vám dávam tu a samozrejme bude aj v popise videa. Takže prejdeme na stránku a stiahneme si program do počítača. Tlačíme download. Program sa nám za chvíľu začne stiahovať. Musíme potvrdiť, stiahnuť aj neoverený súbor. Dobre, program máme stiahnutý. Prejdeme do stiahnutých súborov. Program Kitty je tzv. Portable verzia. To znamená, že program nemusíme klasicky nainštalovať, ale stačí, keď ho jednoducho len spustíme, alebo môžeme si ho presunúť na plochu, prípadne dať na spodnú lištu. Odtiaľ ho budeme spúšťať. Teraz si spustíme program Kitty. Ako vidíme, je veľmi podobný ako program PuTTY. Takže teraz sa takisto prihlásime do môjho notebooku, kde mám Proxmox, že zadáme IP adresu. Štart. A zadáme prihlasovacie meno a heslo. Tak, a sme prihlásení. Kitty sa môžeme prihlasovať aj tak, že nemusíme potom zadávať stále prihlasovacie údaje, ako je prihlasovacie meno a heslo. Teraz sa prihlásime takýmto spôsobom, čiže opäť máme si tu IP adresu. Tu si dáme meno počítača, do ktorého sa budeme prihlasovať. Ja dám Proxmox. No a teraz klikneme na položku Connection, Data a tu si zadáme prihlasovacie meno, root a tu si dáme heslo. Tak, dáme Start a sme tu. Hneď nás to prihlásilo už priamo do počítača, do administrácie. Naspäť.
A tu si to môžeme uložiť teraz. Tak, máme to uložené. Ešte raz to otvorím. Tak. No a my tu už máme uložený ten náš počítač, takže klikneme na to dvakrát. Alebo klikneme raz a dáme štart, to je jedno. A sme prihlásení. Takže ešte dá sa aj takýmto spôsobom nastaviť hity, aby sme nemuseli stále zadávať prihlasovacie meno a heslo. Takto sme si predstavili asi dva najpoužívanejšie programy na vzdialené pripojenie k počítaču, PuTTY a Kitty. Samozrejme možnosti nastavenia je veľa viac, ale to nebolo cieľom tohto videa. Ukázali sme si len ten nevyhnutný základ. Videa robím hlavne pre úplných lajkov, aby tomu porozumel naozaj každý. Ak sa vám video páčilo, dajte prosím like a odber, aby som pre vás mohol pripravovať ďalšie videá. Prípadne do komentárov napíšte, čomu ste nerozumeli alebo čo vám nešlo. A zároveň vás chcem pozvať do novej facebookovej skupiny IT technológie doma od TV po domáci server, kde si navzájom radíme a vysvetľujeme veci jednoducho a zrozumiteľne pre každého. Ďakujem za pozretie videa.